zoradenie priezvisk v tabulke podľa abecedy. Kliknem do tabulky, ktoré chcem zoradiť priezviská podľa abecedy a kliknem na hlavnú ponuku tabulka. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku zoradiť a v dialogovom okne nastavím prepínač do pozície zoznam má hlavičku. Vrátim sa do rozbalovacieho pola zoradiť podľa a nastavím položku priezvisko. Typ zoradenia je text. Mám si možnosť vybrať číslo alebo dátum. Ak sa niektoré priezviská zhodujú, môžem potom zoraďovať podľa mena, tiež typ text. Mám ešte aj tretiu možnosť zoradiť podľa ďalšieho kritéria, ak existuje. Nové nastavenie môžem ešte potvrdiť prepínačom, či chcem zoradiť v zostupne alebo zostupne. V zostupne sa zoradí od A do Z, v zostupne od Z do A a nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK. Po potvrdení sa zoradia všetky priezviská podľa abecedy.